Ide vyznávať lásku, no poď, Burky. Viem ťa, hej, vyznám ti to tú lásku. Ale pomaly, poď, ti nerozumiem, poď. Vyznám ti to tú lásku, hej? No, si moja skrytá láska, čo som dnes objavil, hej? Hej, rozumej, no? A ty vieš, Napíš si to na uši, keď nie, daj pero a ti to napíšem. dám ti pero potom, hej? Áno. A jej číslo máš telefónne? Ja mám 0903 670404. Dobre. Volaj mi na fón. No a zaspievať na čo od kontrafaktu. Poprídu, Ne, ne? tak nemôžeš počúvať, hej? No prosím, prosím. Ne, lebo to je hrešenie, nie, ona do kostola chodí. Ale ona potom ťa nebude chcieť, keď nezaspievaš. No, však Mišo minčuje. Ja neminčujem, ale dobre, no. No. A idem zatancujeme potom? To nemôžem to chápeš. Verejnosť je tu. Jaká verejnosť? Verejnosť Zúza, ona je verejnosť. Však aj ja som tu. Nie, to je veľká verejnosť. No to počkaj. 4. Pána Burky, poď, poď. Daj pesničku. Daj. Spievaj, spievaj. Ešte tak, poď, Burky. Burky, tak z ruku, poď. To robí na tvrdo, hej. Tak. A možno aj na veku, hej. Ten Melice, štúranúka, to je. Jaký štúrin, to je aj štukanie. A ty vieš, výborne. Koniec. Počkej, dobre, díky. Ďakujem za pozornosť.